Vítajte, sledujete reláciu Duel. Sme veľmi radi, že ste opäť na svojich miestach. V predchádzajúcich častiach sa darilo Jaroslavovi, pôvodom z Košíc, advokátovi vyhral 3-krát. Uvidíme, ako to bude dnes, ako sa bude dariť jemu a jeho súperovi. Oboch hráčov predstavíme už o malú chvíľu, ale ešte predtým prvé súťažné kolo. Vítajte, cíťte sa tu čo najlepšie. Veľmi dobre sa budete cítiť po prvom kole, keď budete mať 100-eurovú bankovku vo vrecku. To vám garantujem. Prvých 10 otázok je do 1 minútky a za každú správnu odpoveď je 30 eur. Ešte raz, držím palce. Gabriela, vaše prvé kolo, poďme naň. Koľko je druhá odmocnina zo 400? 20. Výborne. Ktorú krajinu reprezentoval futbalista Eusebio? Portugalsko. Áno. Z ktorého jazyka pochádza slovo gurmán? Z nemčiny. Z francúzštiny. Ktoré slovo je synonymom slova rehoľník? Mních. Mních, výborne. Rotačný lopatkový motor sa volá Turbína. turbína. Ako sa nazýva horľavá tekutina vznikajúca pri alkoholickom kvasení sacharidov? Alkohol. Etylalkohol. Áno, etylalkohol, etanol. Etanol. Halloween sa oslavuje na jar alebo na jeseň? Na jeseň. Áno. Akcie dlhopisu, kupóny, vkladové listy a podobne sa nazývajú cenné? Papier. Áno. Autorom symfonických básní má vlast, je Bedřich? Smetana. Áno. Larisa je prikryvka alebo šiací stroj? Prikryvka. Áno, je to správna odpoveď. Gurmán. Áno, gurmán. Pozrite sa, koľko stál Gabrielu gurmán. 100 eur. 270 eur, veľmi pekné prvé kolo. 9 správnych odpovedí. Jaroslav, vašich 10 otázok. Držím palce, poďme na ne. Ktorý okres má v automobilovom evidenčnom čísle TN? TN je Trenčín. Áno. Akú farbu má drahokam smaragd? Zelenú. Áno. O vlastnostiach ktorého geometrického útvaru je Euklidová veta? Geometrický útvar, Euklidová veta o Obdĺžnik. trojuholníku. Veľké uši má psovitá šelma Ďalej. Fenek. Urýchľovač častíc sa volá tvrdé I, C-I, Ďalej. C-Y, cyklotrón. Vo Zvolenie je divadlo Jozefa Gregora. Tajovského. Áno. Z koľkých samostatných dielov sa skladá patentka? Netuším. Z 2. Nedaleko Rožňavy je hrad Krásna. Hôrka. Áno. V ktorej krajine vznikol šport karate? V Japonsku. Áno. Preložte nemecké slovo frisch. Rýchlo, skoro. Čerstvý. Čerstvý, áno. Svieži, čulý. 150. Tento raz na vašom konte, Jaroslav. Rozcvičení ste. Predstavíme si vás. Gabriela, odkiaľ ste prišli? Čo robíte? Ja som z Bratislavy, som už dlho dôchodkyňa. Predtým som pracovala v chemickom priemysle v laboratóriu. Vo voľnom čase? Vo voľnom čase veľká láska v Dúčikovia a potom koníček, cyklistika. Cyklistika, vy ste cyklistka. Koľko kilometrov ročne robíte? Kedysi som robila aj 10 000. Tohto roku to bude takých 6. Tak vy ste naozaj cyklistka s veľkým Ja sa bicyklujem v zime, v lete. Perfektne. No a vnúčikovia, koľko ich máte? Mám 2 vnúkov. Ako sa volajú? Julián a Ľubomír. Držia palce určite. Pozdravte ich, áno. No a Jaroslav, súťažiaci číslo 2, advokát, pôvodom z Košíc, dlho pracujúci v Bratislave, vo voľnom čase cestovanie, má rád Taliansko. Presne tak. A to je všetko? V zásade áno. Dobre. 3-krát vyhral v dueli. Dnes sa pokúsi o svoje 4. víťazstvo a o svoje prvé sa pokúsi Gabriela. Uvidíme, ako sa im bude dariť. Pokračujeme druhým kolom. Zlatý bol Jaroslav pred malou chvíľou, lebo hovorí, že konečne som sa dozvedel, čo je to patentka, lebo občas ju aj používate. Áno. No. Tak dúfam, že aj v tom druhom kole sa dozviete vy niečo, čo vás obohatí a pre súťažiacich, že sa dozvedia, čo všetko toho vedia, čo všetko majú v hlavách, že im sadnú témy. Tém bude 10, otázok 20, vyberáte si ich pre seba a vkladať môžete 20 až 100 eur. Tu sú témy druhého kola. India, zastarané slová, hry a hračky, pojmy z jazykovedy, folklór, romány, modely aut, olympijské ceremoniály, farby a farbivá a prečo? Gabriela.
Zastarané slova. Nech sa páči. Za 80. Aký význam má sloveso galopovať? Galopovať je utekať. Tak prudko, pretože galop je konský beh. Dobre ste to potom vysvetlili. Je to cválať. Áno, a keďže ste spomenuli toho koňa, tak to uznáme ako správnu odpoveď. Ale je to cválať rýchlým tempom. Tak, expresívny výraz. 350, 150. Alebo rýchlo utekať. Jaroslav? Dajme tie olympijské ceremoniály za 100. Čo sa stalo následne po zapálení a vzblknutí olympijského ohňa počas otváracieho ceremoniálu letných olympijských hier v roku 2024? No, balón sa vzniesol vo vzduchu. Áno, balón s tým ohňom sa vzniesol tak ponad Paríž. Je to tak. 250, 350. Gabriela? Skúsim znovu zastarané slova za 100. Na pomenovanie čudáka sa používa zastarané slovo Pošuk. Napríklad. Nie je to správna odpoveď, Jaroslav? Nie, ďakujem. Podivín. Čudák, podivín. Určite. Určite je to tak, áno. 250, 250. Jaroslav? Olympijské ceremoniály za 100. Opäť olympijské ceremoniály pre vás. Ako sa volá speváčka, ktorá na záver otváracieho ceremoniálu letných olympijských hier v roku 2024 z balkóna Eiffelovej veže zaspievala pieseň Hymne à l'amour od Edith Piaf? Céline Dion? Hymnu lásky zaspievala Céline Dion. Je to tak? Správna odpoveď. 350, 250. L'amour. Tak. Pojmy z jazykovedy za 80. Súbor všetkých tvarov slova pri skloňovaní a časovaní sa nazýva končí sa na A. Bohužiaľ. Jaroslav? Nie. Paradigma. Paradigma, súbor všetkých možných foriem jedného slova. 170, 350. Jaroslav? India za 60. V ktorom roku sa stala India najľudnatejšou krajinou sveta? 2024. 2024. Nie je správna odpoveď. Gabriela, budete odpovedať? 2023. Áno, bolo to v roku 2023, takže nie tento rok, ale predchádzajúci. 290, 230. Gabriela? Romány za 80. Hovorte mi, Izmael, ktorý slávny román sa začína týmito slovami? Jaroslav? Nie. Hermana Starec. Melvilla? Aj nie, Biela Biela veľryba. veľryba, áno. No, román Nejaké veľryby. Hermana Melvilla. Izmael je vlastne rozprávač Áno, toho áno. príbehu o bielej veľrybe. 290, 150. Jediný prežil lov na Moby Dicka. Jaroslav? Dajme ešte raz tú Indiu za 60. India za 60. Súostrovie, ktoré leží severne od Maldív a na západ od Indie a ktoré je najväčším producentom kokosu v Indii, sa volá Lakmanské? Gabriela, budete odpovedať? Nie. Lakadivy. OK. Lakadivy. Raj na zemi, podobné ako Maldivy. Akurát zatiaľ mimo turistov. Nie je veľa turistov o tomto raji na zemi vie. 230, 150. Gabriela? Skúsim ešte raz romány za 80. Románovou prvotinou, ktorého nositeľa Nobelovej ceny za literatúru je Pán Múch. Viem a neviem. Jaroslav? Ja tiež neviem. Goldinga. Williama Goldinga. Anglický spisovateľ, básnik, nositeľ Nobelovej ceny. 70, 230. Jaroslav? Dajme prečo za 40. Prečo za 40? Prečo je stred Zeme horúci?
A to, že sa tam topí hornina. Nie je to správna odpoveď, Gabriela. Nebudem. Prirodzená radioaktivita niektorých prvkov. Preto. 190, 70. Môže za to prirodzená radioaktivita niektorých prvkov. Gabriela. No, skúsim farby a farbivá za 60. Akú farbu majú v skutočnosti zrkadlá? Vzhľadom na to, že nie sú dokonalé, absorbujú nepatrnú časť svetla a najlepšie odrážajú svetlo v rozsahu 510 nanometrov. Teraz biele. Biele sa zdajú, ale nie je to ich farba. Jaroslav? Nie, ďakujem. Čierne. Žiarenie 510 nanometrov je súčasťou spektra viditeľného zeleného svetla. Takže majú zelenú farbu. 190, 10. Jaroslav? Pojmy z jazykovedy za 40. Ktorú gramatickú kategóriu menujú jazykovedci slovami menovateľ, odvodzovateľ, dávateľ, ukazovateľ, volateľ, miestnik a nástrojník? Predmet? Gabriela? Mimo súťaže jedine príslovky. Pád, ako nominatívus, nominatív, menovateľ, genitívus, genitív, odovzdávateľ, datívus, datív, dávateľ a tak ďalej. Sú to pády. 150, 10. Gabriela? Čo tam je ešte? Tak ešte raz farby a farbivá za 40. Na akú farbu je najcitlivejšie ľudské oko? Na červenú. Nie je to správna odpoveď, Jaroslav? Nie, to by bol len typ. Súvisí to s Tak tým zelenú. zrkadlom, áno, je to zelená farba. No, na tú je najcitlivejšie ľudské oko. Minus 30, 150. Tak sú to teraz také ťažšie otázky, ale zaujímavé určite pri týchto témach. Jaroslav? Dajme hry a hračky za 20. Hry a hračky. Ako sa volá športová hra, ktorá sa hrá s náčiním, ktoré vidíte na obrázku? Je to v Európe obľúbená forma brazílskej hry PTK. Nevidel som nikdy takéto náčinie. Gabriela videla? Neviem, Nevidela? Volá sa to Indiaca a tiež pred prípravou na dnešný duel som to nevidel. Hrá sa to podobne ako volejbal. Sa to odbíja takýmto spôsobom, presne. Toto, čo vidíme na obrázku, a volá sa to Indiaka. 130 minus 30. Gabriela? Skúsim hry a hračky snáď nejaké zaujímavé. Áno. Za 20. Ako sa dvomi slovami volá hra s pohárom a kockami na obrázku? Dvoma slovami. Jaroslav? Vôbec mi to Je to nenapadlo. kockový poker. To viem, aj hrám, ale Vôbec ste to nehrali Počul nikdy. som, ale nikdy som to ja to nehral. poznám. Kockový Ale poker. 130 minus 50. Jaroslav? Prečo za 20? Prečo? Prečo sa hovorí behu na 400 metrov štvrtka? To je dobrá otázka. Gabriela? štvrť míle. je Presne to. tak, áno. 1/4 míle je to. 1600 metrov približne má míľa a štvrtina míle je 400 metrov. 110 minus 30. Zostali nám posledné dve témy. Folklór a modely aut. Gabriela? Folklór za Folklór 60. Za 60. V ktorom meste sídli univerzitný folklórny súbor Mladosť? To neviem, ale typnem si Nitru. Nitra je odpoveď nesprávna. Jaroslav? Neviem. Pôsobí pri Univerzite Mateja Bela. Banská Bystrica. Áno, Banská Bystrica. 110 minus 90. Jaroslav? Modely aut za 20. Modely aut. Ako sa volá ostrov v Írskom mori, na ktorom v 60. rokoch vznikol najmenší sériovo vyrábaný automobil Peel P50, ktorý vidíte aj na fotografii. Ostrov je známy pretekmi motocyklov a mimo obce tam nie je obmedzená rýchlosť. Ostrov Man. Man je správna odpoveď, áno. Automobil
Vyrobilo sa ho nejakých 50 kusov, maximálna rýchlosť 60 km za hodinu a že vraj 50 kg. Váži, len 50 kg. 130 minus 90. No a posledné dve otázky. Gabriela, ešte stále si môžete vyberať v druhom kole. Folklór za 40. Nech sa páči. Zberateľom ľudových piesní, editorom ich nahrávok, spolupracovníkom folklórnych súborov Lúčnica a Sľuk bol hudobný skladateľ Svetozár Stračina. Svetozár Stračina je správna odpoveď, áno. 130 minus 50 a Jaroslav, modely aut pre vás na záver. Za 20. Za 20 eur. Posledná otázka v druhom kole. Modelom ktorej automobilovej značky je model auta s označením Y, ktorý sa stal v roku 2023 najpredávanejším osobným autom na svete? Tesla. Tesla. Je správna odpoveď, áno. Viac ako 1 milión predaných kusov. Na druhom mieste bola Toyota Corolla. Takto ste hrali. Gabriela minus 50 eur zatiaľ, Jaroslav 150 eur zatiaľ. Rozhodne, ako vždy, posledných 10 otázok tretieho kola. Otázky sú zoradené do 10 tém. Témy si vyberáte jeden pre druhého. Vkladať môžete od 20 po 350 eur. Tu sú. Môžete si spoločne so mnou prečítať témy tretieho kola. Latinské výrazy, animovaný seriál Korunované hlavy pre rýchlych počtárov, slová s mytologickým pôvodom, zbrane, gastronómia, diela s rovnakým názvom, posledné veci človeka a ovocie. Gabriela sa zbaví Animovaný seriál. animovaných seriálov. 20. Ako sa volá postava na obrázku z amerického animovaného seriálu Futurama? Neviem, nepozerám ten seriál. Mm-hmm. Bender, robot, komický antihrdina. Veľmi úspešný, ale seriál Futurama. Minus 50, 130. Od rovnakých tvorcov, ako majú Simpsonovci. Jaroslav? Zbrane. Za 40. Výbušná nálož zakopaná v zemi v smere predpokladaného pohybu protivníka sa nazýva To neviem. Fugas. Fugas sú vyrábané spravidla v poľných podmienkach vojenskými jednotkami z práve dostupných materiálov. Delostreleckých granátov, leteckých bôm či rôznych mín. Fugas. 130 minus 90. Gabriela vyberá tému, Jaroslav čaká. Pre rýchlych počtárov. Dajme 60. Ktorému číslu sa rovná P v zátvorke 4 sa rovná 4 výkričník rovná sa 24. 24 je správna odpoveď. Áno, 4 faktoriálno, ale tak som to mal prečítať. No ale 4 krát 3 je 12, krát 2, 24. Dobre, áno. Tak, Gabriela len potvrdila, že Jaroslav odpovedal správne. 1 krát 2 krát 3 krát 4 sa rovná 24. Je to tak. 190 minus 90. Jaroslav vyberá. Gabriela čaká na svoju tému. Slová s mytologickým pôvodom. 100. Ako sa nazýva kamenná podpera, umiestnená obvykle na priečelí budovy v podobe svalnatej mužskej postavy? To je Atlas. Atlas. Alebo Atlant. Je správna odpoveď, perfektne. Telamón ešte tu mám uvedené. Podľa mytologického obra Atlasa. 190, 10. Ja je Gabika sa vyberám. dostala nad nulu a vyberá Korunované hlavy. tému korunované hlavy pre Jaroslava. Dajme 200. V roku 2024 si pripomíname okrúhle výročie smrti francúzskeho kráľa Ľudovíta 18. Koľké výročie to je? 150. 200 výročie. Bojoval proti Napoleónovi, vládol v rokoch 1815 do roku 1824. Takže 200 výročie.
výročie smrti. Minus 10, plus 10. Jaroslav zariskoval pri tejto téme, tentoraz mu to nevyšlo a vyberá pre Gabrielu. Ovocie. Za 100. Ako sa volá mladý stromček, na ktorý sa štepí ušľachtilá odroda? Volá sa? No, viem a neviem. Podpník. Podpník. Minus 10, minus 90. Rozhodnú predposledné a posledné vaše odpovede. Ako som spomínal, bič blieska na konci duelu. Gastronómia. Dajme za 60. Čo znamená výraz cordon bleu, alebo cordon bleu, ktorý pomenúva slávne francúzske jedlo? No, keby to bolo z taliančiny, možno by mi to napadlo, ale z francúzštiny nie. Gabriela vie? Neviem. Modrá stuha. Cordon bleu. Po slávnom vyznamenaní najlepších francúzskych kuchárov dostávali modré stuhy. Tak podľa toho pomenovali to jedlo. Minus 70, minus 90. Predposledná téma pre Gabrielu. Posledné veci človeka. Za 100. Ako sa volá kamenný náhrobok nad podzemnou hrobkou egyptských dvoranov s obdĺžnikovou základňou, plochou strechou a s naklonenými stenami? Neskôr sa z toho náhrobku vyvinuli pyramídy. Neviem, skúsim stela. Špecifický termín. Jaroslav vie? Nie. Mastaba. Mastaba. Minus 70, minus 190. Tak uvidíme, ako to bude úplne na konci. Gabriela, najprv výber témy pre supera. Diela s rovnakým názvom. 350. 350. Orchestrálna skladba Alexandra Mojzesa a obraz Martina Benku majú rovnaký názov. Dolu, doplňte. Váhom? Dolu váhom je správna odpoveď. Úprimne, ja som si to len typol. Tu som si, ja som... Ja som to vedela. Gabriela to vedela. No, Olejomaľba s pltníkmi. Dolu váhom. 280 minus 190. Gabriela? 350. 350, latinské výrazy, áno. Uvedte dvomi slovami preklad latinského výrazu terra nullius. To je zem na začiatku. Nula. Nie, Jaroslav je? Asi zem nikoho. Áno, zem nikoho. tak. Zem Dobre. nikoho. Takto ste hrali. Gabriela minus 540, 14-13 a Jaroslav 11-14, ale 280 eur. Lepší taktik. Aj šťastie bolo na jeho strane určite. A Ďakujem. ako ja hovorím, dopadlo to tak, ako Ako malo. malo. Áno. Jaroslav, Gratulujem. ďakujem veľmi Ďakujem pekne. A Ďakujem Gabriele, želám veľa šťastných kilometrov na bicykli. Ďakujem. Jaroslav, vy ste taký prísny na seba väčšinou pri tom hodnotení pri bankomate. Tak, Áno. No, dnes to bolo so šťastím, s odrtými ušami a superka bola objektívne lepšia. Takže nespokojný dnes so svojím výkonom. Samozrejme. S čím môžete byť spokojní je, že sa vám vracia vstupenka z predchádzajúceho kola. To áno. Veľmi pekná suma. Ďakujem. No a samozrejme, že tu stojíte, lebo dôležité je, aj keď sa nedarí vyhrávať v dueli 2024. Vstup. Vyskúšate? Vyskúšam. Jaroslav je hráč, teším sa na ňo a teším sa aj na vás. Zapnite si nás v pravidelnom čase a okrem iného sa dozviete aj to, či vyhrá Jaroslav aj 5. krát za sebou, alebo sa mu to nepodarí. Želáme vám pekný podvečer a dovidenia.